Ahojte, dneska si urobíme test mlynčeka Gaggia MDF 55. Tak to vyzerá. Takže je to mlynček s mikrometrickým nastavovaním. Tak to vyzerá. Veľmi jemné nastavenie. Na espresso úplná topka. Má možnosť prepínania medzi single dosed a double, čiže single espresso na dvojité espresso. Jednotlivo nastavujem aj sekundy. Má pogumované túto podložku s takým dotykovým nastavením. Vlastne s týmto spúšťam celý ten mlynček, ďalším klikom to vypínam a nastavím si to podľa gramaže, ako potrebujem. Má veľmi praktickú túto tácku na bordel, takúto peknú štetinku na čistenie mlynčeka, super. A vlastne tento mlynček má 55 mm kamene, čiže je dostatočne rýchly. Sem sa zmestí tak maximálne pol kila kávy, ale ideálne tak na 250 gramov. Dobre, takže ideme nastaviť gramáž double shotu. Tak to sa robí takto. Som v tom móde nastavovacom. Čiže tu mám takéto koliečko, ktoré som spustil dlhším zatlačením týchto dvoch spodných štvorčekov. A teraz nastavujem. Teraz sme to asi trošku prehnali, ale uvidíme, smeráme. (20,7 gramov).